Myslíte si, že štátne dotovanie hypoték je dobrý nápad, ktorý uľahčí ľuďom prístup k bývaniu? O tom, že to nemusí byť pravda, sa môžeme poučiť na príklade z Ruska. Už v roku 2020 tu spustili program štátom dotovaných hypoték, ktorý mal za úlohu zvýšiť kúpyschopnosť obyvateľstva. Počas vojny na Ukrajine prišla potreba posilniť ruský rubel, a to aj navyšovaním sadzieb od centrálnej banky. Dotácie však stále držali hypotéky nízko, čo spôsobilo vysoký dopyt po kúpe a tým aj nárast cien nehnuteľností, hlavne v mestách. Mimochodom, pamätáte si, kedy u nás naposledy najvýraznejšie rástli ceny nehnuteľností? Vtedy, keď boli úroky hypoték okolo 1%. Na upokojenie situácie sa v Rusku neskôr zmenili úverové podmienky, že na hypotéku už nebolo potrebných 20, ale 30% vlastných zdrojov. Úroky síce boli nízke, ale ceny vyššie a aj potreba väčšej hotovosti. Bývanie si tak nakoniec mohli dovoliť len tí bohatší. Ak teda dnes čakáte, kedy úroky hypoték padnú, dosť pravdepodobne budete nehnuteľnosť kupovať za viac ako dnes.